Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Nové fleky rozdané. Kde skončili Dibáková, Kovačič a ďalší? Uplynulý polrok priniesol nevýdaný exodus moderátorov z hlavných televíznych staníc. Kde sa objavia tváre politických debát po odchode z televízie? Internetový portál mediabum.sk priniesol aktuálny prehľad. Jana Krescanko-Dibáková už opäť moderuje. Ako prvá sa k svojej profesii vrátila bývalá moderátorka relácie na hrane Jana Kresťanko-Dibáková. Krátko po aprílovom odchode z Tv. joj avizovala, že dostáva viacero ponúk. Mám nejaké ponuky, od septembra sa plánujem v tomto zmysle znovu zrodiť, povedala v relácii večera s Havranom. Dibáková sa pridala k projektu Hoaxy a podvody, kde tento týždeň odmoderovala prvú diskusiu o okupácii Československa v roku 1968. Ďakujem Davidovi Púchovskému za príležitosť hovoriť o tom, čo poznáme nebezpečne málo, napísala moderátorka na sociálnej sieti. Miroslav Frind sa vracia z DVTV. Ďalšou známou tvárou, ktorá sa čoskoro vráti na obrazovky, je Miroslav Frind. Dlhoročný moderátor RTVS sa po jej zrušení a spolitizovaní rozhodol pripojiť k projektu slovenskej pobočky DVTV. Niekoľko týždňov spolu s Danielou Drtinovou, Martinom Veselovským, Katkou Valachovičovou a celým tímom v Bratislave aj v Prahe pripravujeme skvelú a veľkú vec. Slovenskú verziu DVTV informoval Frind na sociálnych sieťach. Slovenská DVTV chce byť financovaná len z predplatného a odštartovať by mala už v polovici septembra. Chceme približovať aj hraničné témy v snahe vysvetľovať, dávať priestor relevantným respondentom, priblížil Frind. K DVTV sa pridá aj ženská moderátorka. Martin Veselovský potvrdil, že slovenská DVTV bude mať mužsko-ženskú moderátorskú dvojicu. Špekuluje sa najmä o Marte Jančkárovej, ktorá nedávno odišla z RTVS. Veselovský zatiaľ meno nepotvrdil, v tejto chvíli nemám definitívny súhlas, aby som to tu prezradil. Michal Kovačič dostal inú ponuku. Hoci sa špekulovalo o vstupe Michala Kovačiča do DVTV, moderátor to vylúčil. Veselovský vysvetlil, že Kovačič nedostal ponuku na slovenskú DVTV, ale na spoluprácu s českou DVTV Extra. Plánom je, aby tento kanál oveľa viac akcentoval slovenský obsah a Mišovi Kovačičovi sme povedali, že v prípade, že bude vytvárať svoj obsah, dokážeme si predstaviť spoluprácu, objasnil Veselovský. Známe tváre slovenských politických debát tak nachádzajú nové príležitosti.